Ich domovom je púšť. Neprekáža im sucho, teplo či piesočnatá pôda. Pre skupinu ľudí sú kaktusy a sukulenty na prvom mieste v rebríčku rastlín. Patrí do nej aj pán Štrauch zo Smižian. Tisícky kaktusov a sukulentov rôznych veľkostí, tvarov a farieb. Taká je unikátna zbierka pána Štraucha. Pestuje ich už 50 rokov a pozná všetky ich latinské názvy. Na dôvod, prečo s tým začal, spomína s humorom. Hlavný dôvod, prázdne okna. A prečo sa rozhodol pre pichľavých krásavcov, ktorými by dnes dokázal vyzdobiť aj všetky okná najväčších mrakodrapov? Tým, že to boli nenáročné rastliny a mali snáď aj trošku v sebe exotiku. Drvivú väčšinu svojich rastlín vypestoval zo semena. Nikdy nepatril k dobrodruhom, ktorí ich privážajú na čierno z celého sveta. Dneska proste je zakázaný obchod s kaktusami. V zbierke, ktorú mu môžu závidieť aj botanické záhrady, má aj unikátne kúsky. Napríklad kaktusy podobajúce sa na kamene, ľudovo nazývané kvitnúce kamene. Alebo chlpaté kaktusy, akým je aj táto starčeková hlava. Je na nich čo obdivovať. Že vyzerá jak zebra. Že má normálne 5 prstov a palec. Je to normálne ruka a chlpata. Má tak jemné chlpy, že je skutočne jemné, jak štetinka, jak je na holenie kefka. V celej zbierke nenájdete viac než 2 kusy z jedného druhu kaktusov alebo sukulentov. Okrem nich pestuje bonsaje a neobyčajné druhy rastlín. Napríklad tilancie. Tie rastú aj kvitnú bez koreňov. Zalievam tilancie. To je zalievka tilancia. Je celá zaliata, znova sa zavesí a ona potom rastie. Celý tento 50 rokov trvajúci pekný príbeh má aj jednu smutnú stránku. Svoju zbierku nemá pán Štrauch komu odovzdať. Moji tu na rodiny príslušníci nejak o to nemajú záujem, že by to veľa pestovali. Je to práca. A dneska neradi sa mladí viažú prácou. Každý je radšej nejaký odpočinok alebo oddych. Zo Smižian, Marek Baláš, televízia Markíza.